Po Moštare ma čaká ešte jedno miesto v Bosne. Je ním putnické miesto Medžugorje, kde sa zjavila Panna Mária, a ktoré som slúbil starej mame, že navštívim. Holy Mary, Mother God, Sveta Mario, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu, Synu i Duchu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Po načerpaní trocha duchovná, moja cesta vedie do Macedónska. Na juhu tejto krajiny sa nachádza jazero Ohrid. Tu odpočíva krásny kostolík svätého Jána na útese nad plážou Kaneo. Takže rozhodol som sa, že to spravím po slovensky, kašlem na angličtinu. A som momentálne v Macedónsku, v Ohride a včera som chcel spať na tomto mieste, ale kvôli počasiu som bohužiaľ nemohol. Tak som musel ísť na hotel, čo aj dobré, lebo nakoniec som trošku bol chorý večer, tak som tu potreboval vyležať. A zajtra idem do Grécka, do Solúnu. Chcel som pôvodne ísť na Mount Athos, kde je hora, kde bývajú sami mnísi, ženy tam ani nemajú prístup, bohužiaľ sa mi nepodarilo vybaviť si povolenie, je to trošku obťažné tam ísť. Takže budem sa len tak motkať asi. Čo sa týka minulých dní, som strávil väčšinu v Medžugorji, chcel som tam zostať jeden deň. Nakoniec som zostal 4, som tam stretol jedného Američana, ktorý ma priviedol na jedno miesto, kde bolo veľmi lacné ubytovanie. Tam si tam trošku oddychol, dokonca som chodil do kostola a modlil som sa. To som teda už veľmi dávno nespravil, ale prečo nie? Určite to bolo zaujímavé.